Vláda Roberta Fica pomáha. A príkladom toho je aj to, že pri najhorších verejných financiách sme v tomto ročnom rozpočte našli finančné prostriedky a teraz aktuálne k dnešnému dňu sme spustili výzvu cez Poľnohospodársku platobnú agentúru, a to výzvu na tzv. Zelenú naftu, kde sa môžu prihlásiť prvovýrobcovia v rámci rastlín a živočíšnej výroby do 26. septembra. Sú to finančné prostriedky, ktoré prvovýrobcom veľmi pomôžu. A ja som veľmi rád, že toto podávanie žiadosti je aj veľmi jednoduché, je elektronické. V zásade ten poľnohospodár to má za 10 minút vybavené a toto je reálna pomoc. Keď si zoberete, že vláda Roberta Fica, naša vláda, zdedila najhoršie verejné financie a najviac pomáha poľnohospodárom a potravinárom, čoho príkladom je to, že poľnohospodárstvo ako také je jedno z najdôležitejších prvkov a pilierov vlády Roberta Fica.